Ahojte. V dnešnom videu si predstavíme teplozmražtivý stroj na balenie produktov do teplozmražtivej fólie. Ide o komorový, kompaktný baliaci stroj na balenie produktov do polyolefínovej fólie. Kapacita balenia stroja je až 300 balíkov za hodinu a je možné použiť PVC alebo polyolefín do hrúbky až 30 mikrónov. Ako som spomínal, ide o komorový baliaci stroj s L-kovou zváračkou a výškovo nastaviteľnou mriežkou pre rôzne typy produktov. V spodnej časti komory sa nachádza ventilátor, ktorý umožňuje plynulý rozvod tepla počas tepelného zmražďovania fólie. Na stroji je možné baliť produkty s maximálnym rozmerom 520 na 380 s výškou 260 mm a s váhou do 10 kg. Spodnú mriežku je potrebné nastaviť tak, aby zvár fólie bol vždy v strede výšky produktov. Na balenie používame polyolefínovú fóliu pod rukáv, ktorej šírku vyberáme podľa vzorca. Šírka plus výška produktu plus 5 cm. Rezerva 5 cm je na tepelné zmraždenie fólie. Ovládací panel obsahuje hlavný vypínač a multijazyčný digitálny displej. Pod displejom sa nachádza kontrolka stavu zariadenia, naľavo tlačidlo zvárania a zmražďovania, tlačidlo voľby programov, pričom je možné do pamäte uložiť až 6 programov naraz, tlačidlo pre nastavovanie jednotlivých parametrov programu a tlačidlá pre zvýšenie a zníženie hodnoty parametra. V rámci nastavenia programov je možné regulovať čas a teplotu zvárania, čas a teplotu zmražďovania a oneskorenie doby otvorenia poklopu. Čas a teplota zmražďovania a zvárania závisí od povahy samotného produktu, ale aj od zvolenej fólie. Produkt vložíme do podrukáva a môžeme ísť baliť. Produkt vkladám do tepelnej komory 2 cm od zváracej lište. A produkt máme zabalený v rekordne rýchlom čase. Ak aj vy hľadáte výkonný a spoľahlivý baliaci stroj, kontaktujte spoločnosť Berend.